Takže dobrý deň, vítajte všetci, dúfam, že do App Store, takisto ja idem. Budem s vami takto stáť. Máme tu veľa noviniek. Kto by potreboval iPhone? Nikto. Čo je mi záhada? Takže naozaj teším sa na vás, že si to naozaj vychutnáte. Je to tu úžasné, ako keby ste boli v Spojených štátoch. Skoro. Verím tomu, že sa nájde súťaž. Mám pre vás zo pár otázok, kto správne odpovie, získa nejaké ceny. Takže sa to naozaj zbiera dosť ľudí. Koľko vás tu je už? Počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no. Keď vás tu bude 200, tak otvoríme. Vítaj iStore z Banskej Bystrici. Pripomína mi to moje časy, keď som bol malý chlapec a mal som pocit, že som v hračkárstve. Tak takto som sa cítil, keď som prišiel prvýkrát ja. Pokladní všetci a hneď vykúpime to tu celé. Dávam do pozornosti obaly na iPhony od Swarovského, takisto aj Hi-Fi súpravy. Vítajte a príjemný deň.